Pozri sa na túto fľašku. Jedna z vecí, ktoré ženy, keď z akýchkoľvek dôvodov, hociaké mlieko, to teraz nie je podstatné, krmia svoje deti z fľašky, tak zabúdajú na jednu dôležitú vec. Vidíš túto vecičku? Tak si iba skontroluj na svojej fľaške, či to máš na tomto. Častokrát to vidím, že to majú, a väčšinou čerství rodičia nevedia, to je to v poriadku, že to vlastne má byť tam. Je to z viacerých dôvodov, tie ti napíšem do popisu tohto videa. A nezabudni, keď už tam máš to mliečko, môžeš predtým takýmto spôsobom trošku vyfučať vzduch, aby potom tvoje dieťatko neprehltalo toľko vzduchu. Ešte jeden skvelý tip. Keď ideš fľaškou dávať svojmu dieťatku papať, kľudne sa k tomu môžeš správať podobne, ako keby si mu išla dávať prstník. To znamená, že nejdeš mu to priamo narvať do tých úst, ale môžeš týmto trošku ho tak ako keby postimulovať tieto svaly okolo úst a počkaj na ten moment, kedy začne otvárať ústa, kedy sa tie jeho inštinkty toho, že aha, chcem niečo, ide niečo, kedy sa prejavia. A potom opäť toto nesmeruje priamo do úst, akože takto, ale chceš, aby mu to smerovalo trošku hore na to podnebie. No a v ďalších videách ti prezradím, ako mať aký sklon, prečo a v akých polohách je dobré krmiť svoje dieťatko cez fľašku.